bratom, sestram. Minulý útorok sa stretlo staršovstvo a okrem iného upresnili sme aj datumy 2 výročných členských stretnutí zboru. Prvé bude v nedeľu 15. marca, je zamerané na hospodárenie, a druhé bude 29. marca zamerané na duchovný život zboru. Tak prosím, aby ste potom na to pamätali. Tento štvrtok bude brat kazateľ na stretnutí Rady Cirkvi bratskej v Leviciach. A budúcu nedeľu budeme mať medzi sebou hostia. Budeme mať brata Richarda Naďpála. Je to mladý kazateľ z Bratskej jednoty baptistov a misionár v Revúcej. Popoludní sa potom má stretnúť s Richardom aj vedúci mládeže a mali by sme mať také spoločné stretnutie. Čo sa týka ešte budúcej nedele, tak popoludní by sme chceli mať stretnutie prípravného tímu prázdninového Lego dňa, ktorý sa nám blíži pomaličky a mal by byť teda 2. marca. Ak by ste chceli niekoho pozvať, už sú k dispozícii letáčiky, môžete si ich zobrať potom vo vestibule, môžete ich vidieť aj vysvietených. Tak ak máte niekoho, koho by ste mohli pozvať a je v tej vekovej kategórii 1. až 5. ročník na základnej škole, tak potom môžete zobrať si pozvánku a pozvať. Tak to je z mojich oznamov všetko. Ak máte ešte niekto nejaký oznam, Miro, nech sa páči. Tak ja by som chcel veľmi pekne poďakovať všetkým, ktorí sa modlia za tú prebiehajúcu kampaň generátorov a vecí potrebných na teplo pre Ukrajinu. Chcem povedať, že dobre sa modlíte, lebo ako rastú potreby, tak rastie aj požehnanie a teda rastú zdroje, tak postupne, teda už máme objednané všetko, postupne to prichádza. A takisto sa do toho zapojili aj bratia katolíci z farnosti Narodenia Panny Márie, ktorí nám podarovali 6700 €, tak z toho sme mohli objednať ďalšie veci a nakúpiť, tak som vďačný za vaše modlitby aj za to, že Pán Boh sa k tejto iniciatíve priznáva. Tak plán je taký, že okolo budúceho víkendu by sme chceli tieto veci odviesť do Ukrajiny, do Kostopiľu. Tak môžete pokračovať na svojich modlitbách a niesť takto túto službu. Ďakujem. Ak je ešte niekto ďalší, ktorý má nejaký oznam, pozdrav, čo by ste chceli doplniť, môžete povedať. Tak veľmi sa tešíme a prajeme Simonovi a Marte, aby ich tak Pán Boh požehnával, aj ich malú dcerku, ktorá sa narodila v piatok. Tak veľmi sa z toho tešíme a nech ich Pán Boh vedie a ochraňuje. Ak teda nemáme žiaden oznam ani pozdrav, tak ja vám ďakujem za pozornosť. Blahoželáme strikovi a tete. A sústreďme sa teraz na to, aby sme vzdali Pánu Bohu slávu a aby nám mohol to zase vrátiť svojim požehnaním. Spievajme chvály. Stop.
Tak ako nám pred týždňom v nedeľu ohlásil brat kazateľ, že budeme teraz viac pozerať na druhý list do Korintu, tak teraz nás povedie jedným z textov. Brat Miro, poprosím. Pane, požehnaj svoje slovo, aj slova Míra, jeho výklad, aby si hovoril cez neho, tiež aby sa nás to dotýkalo, aby sme boli pripravení počuť to, čo si pre nás prichystal. Amen. Amen. Tak som rád, že ako Kristova cirkev sa môžeme schádzať a môžeme rozmýšľať nad tým, čo nám tu nechal náš Boh, a to je jeho slovo. A ako sme, tak ako aj minulé brat kazateľ hovoril, chceme sa zaoberať listom apoštola Pavla do Korintu. A tento list je síce označený ako 2. Korinťanom, ale oni tie listy boli 3. A jeden bol ultra ostrý, ten sa stratil, možno, že aj dobre, že sa stratil. A potom máme 1. a 2. list Korinťanom. Ten druhý je ostrý tiež, ale vraj už nie až tak. A potom je tento druhý. No a medzi tým sa stalo to, že bratia a sestry z Korintu, dalo by sa povedať, že sa nejak tak reštartovali a začali konať nápravu vo svojich životoch. A z toho 1. listu Korinským vieme, že to tam bolo celkom divoké, v rôznych ohľadoch, od medziľudských vzťahov cez sexuálne veci. No skrátka, bolo to ťažké, bolo to zlé. A 2. list Korinťanom apoštol Pavel píše už kresťanom, ktorí nejak porozumeli to, že to, čo robili predtým, bolo zlé, a teda boli v určitom štádiu nejakého pokánia a nápravy, nejakého iného smerovania, a takto začína, teda do takejto situácie píše Pavol svoj list, a my sa teraz budeme venovať jeho začiatku. A je to list, z ktorého si môžeme chcel som povedať, že veľa brať, ale všetko si z neho môžeme zobrať, lebo často, a malo by to tak byť, aj my sme na nových začiatkoch. Aj my, ako nás Pán Boh vedie, skúšame sa mu viac a viac podobať. Zanechávame veci, ktoré nie sú dobré, a ideme ku veciam, do ktorých nás Pán Boh vedie. Do naplnenia jeho poslania, do nových víziev, do nových služieb, a tak môžeme s takým otvoreným srdcom počúvať to, čo hovoril apoštol Pavel Korinťanom, ktorí mali pred sebou nové veci, takisto ako ich máme pred sebou my v našich životoch. Tak môžeme si otvoriť 2. list Korinťanom a budeme čítať 1. kapitolu od 1. po 11. verš. Takže 2. list Korinťanom, 1. kapitola 1 až 11. Pavol, z Božej vôle apoštol Krista Ježiša, a brat Timotej, cirkvi Božej v Korinte a všetkým svätým v celom Achajsku. Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca, a od Pána Ježiša Krista. Nech je požehnaný Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista, Otec milosrdenstva a Boh všetkej útechy, ktorý nás potešuje v každom našom súžení, aby sme aj my mohli potešovať tých, čo sú v akomkoľvek súžení, a to útechou, ktorou aj nás Boh potešil. Veď ako vo veľkej miere prichádzajú na nás Kristove utrpenia, tak sa nám skrze Krista v hojnej miere dostáva aj útechy. A tak, ak sme sužovaní, je to na vašu útechu a spásu. Ak sme potešovaní, aj to je na vašu útechu, ktorá sa prejavuje v znášaní takých istých utrpení, aké znášame aj my.
A naša nádej vzhľadom na vás je pevná, pretože vieme, že ako máte účasť na utrpeniach, tak ju budete mať i na úteche. Nechceme, bratia, aby ste nevedeli o súžení, ktoré nás postihlo v Ázii. Doľahlo na nás nadmieru ťažko, nad naše sily, takže sme si zúfali nad svojim životom. Ba sami nad sebou sme prijali ortiel smrti, aby sme dôverovali nie sebe, ale Bohu, ktorý kriesi mŕtvych. On nás vyslobodil a ešte vyslobodí z takého veľkého nebezpečenstva smrti. V Neho dúfame, že nás vždy znovu vyslobodí, ak nám budete pomáhať aj vy modlitbou za nás, aby sa dar milosti, ktorej sa nám dostáva na príhovor mnohých, zdávali mnohí za nás vďaku. Tak, možno, že ste si všimli v tomto texte dve slová, ktoré sa veľmi často opakujú. Všimli? Je to súženie a útecha. V tomto texte apoštol Pavel narába a ja som rozmýšľal, prečo to tak je. A skôr ako prejdeme k tomu, že prečo to tak je a čo to vlastne je, mohli by sme si o tom povedať, teda o čo ide. V tomto texte slovo súženie by sa dalo vyjadriť aj ako tlak. Súženie, čiže tlak, skrátka tlak ako fyzikálna veličina, súženie, tlak, ktorý je menší, väčší, ale je. To je v tomto texte súženie. A potešenie by sa dalo preložiť alebo vyjadriť, že potešenie znamená v tomto kontexte, v tomto význame pridanie pomoci. A to je veľmi dôležité si na začiatok uvedomiť pri tom vzťahu súženia a potešenia, že to nie je tak, že potešenie znamená odstránenie súženia. To by sa nám páčilo, aby to tak fungovalo, ale tu apoštol Pavel niekoľkokrát zdôrazňuje, že potešenie znamená nie odobratie súženia, ale pridanie sily alebo pridanie pomoci. A tak toto môžeme mať tak v hlave, keď budeme pokračovať ďalej, keď budeme rozímať o tom, čo je súženie, teda súženie je tlak a potešenie je pridanie, dajme tomu výstuže v tom tlaku. Keď je niečo veľmi zaťažované, tak keď sa pridá výstuž, tak to vydrží. Takže to je také dobre si na začiatku zapamätať. A prečo apoštol Pavel začína tento list práve touto témou? Je to preto, že sme si hovorili, že Korinťania sa pustili do nových vecí. Pustili sa do poslušnosti voči Božiemu slovu. A sám Pán Ježiš povedal, že keď tak učiníme, keď ho zobereme za svojho pána a kráľa, keď to s ním myslíme naozaj vážne, tak ten tlak bude. Pán Ježiš hovorí v Jánovi 16:33, toto som vám povedal, aby ste našli vo mne pokoj. Na svete budete mať súženie, ale dúfajte, ja som premohol svet. Ako náhle budeme brať výzvy Božieho slova vážne, tak budeme čeliť tlaku. A pokiaľ nečelíš vo svojom živote tlaku, tak sa zamyslí, či naozaj to myslíš s Pánom Ježišom vážne. V Biblii, v skutkoch hlavne čítame, že každý, kto sa rozhodol pre Božie veci, pre poslanie, pre misiu, čelil tlakom rôznej intenzity. Od jemných až po
tlak na hranici života a smrti. Ale skôr ako apoštol Pavel začne rozprávať o náročných veciach, lebo súženie nikomu z nás nie je príjemné, hovorí o Pánu Bohu. A to je dôležité. Keď chceme rozmýšľať o súžení a potešení v biblickom kontexte, musí nám byť najprv jasné, kto je Pán Boh. Kto je Pán Boh pre nás. A apoštol Pavel tento list začína najprv tým, že rozpráva o tom, kto je on a v jakej autorite alebo od koho má to, čo rozpráva. Takže hovorí, že je apoštol, ale nie sám zo seba, ale z Božej vôle. A potom prikladá, že milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca. Niektorí vykladači hovoria, že v tomto pozdrave je celé evanjelium. Milosť svätým znamená, že Pán Boh je ten, ktorý dáva spasenie. A jeho následkom je pokoj, ktorý môžeme mať v tomto živote. A pokračuje tým, že definuje Pána Boha ako Otca Ježiša Krista, ako Otca milosrdenstva a ako Boha všetkej útechy. To sú 3 atribúty Boha, ktoré si potrebujeme pripomínať, keď čelíme tlakom. Kto je Boh? Boh je Otec Ježiša Krista. Toho Ježiša Krista, ktorý prišiel na túto zem, aby za nás zomrel, ale on tu bol a zažíval tie naše tlaky, ktoré zažívame my. Vyskúšal si to na tele svojom, ako to je znášať utrpenia pre Boha. Je takisto otcom milosrdenstva, my v tých tlakoch často padáme. A skrátka ich neunesieme. Áno, v našom ponímaní, a teda aj v tej spoločnosti, ktorej žijeme, je to, že spod tlaku treba utiecť. To je jedno, akým spôsobom, len nech netrpím. Kúpim si niečo, zabezpečím si, vymyslím. Veľmi veľa peňazí sa v dnešnej spoločnosti dáva na to, aby sme dokázali nejakým spôsobom uniknúť tlaku. Ale tu sa hovorí o tom, že tento tlak bude. Veľmi dôležitá vec je tiež to, že prečo trpíme. Lebo nie je utrpenie ako utrpenie. Veľmi dobre to znázornil apoštol Peter v prvom liste Petra, 4. kapitole, 14. až 15. verš. Ak vás hanobia pre Kristovo meno, ste blahoslavení, pretože duch slávy, Boží duch spočíva na vás. Len nech nikto z vás netrpí ako vrah alebo zlodej, zločinec, či ako ten, čo sa mieša do všetkého. My máme v robote takú vtipnú poznámku, a hovorí o tom, že keď je blbá hlava, trpí celé telo. A niekedy je to tak, že my trpíme, ale nie pre Krista, ale pre svoju hlúposť, nezrelosť. Ja som prednedávnom stratil kľúče od auta. Stalo ma to veľa peňazí a utrpenia. Ale to nebolo utrpenie pre Krista. Trpel som, lebo som stratil kľúče od auta, som nezodpovedný, neviem si ich dať tak, aby som ich mal po ruke. Neboli to prvé kľúče, čo som stratil. Tak, ale to nie toto myslel apoštol Pavel. Ale áno, aj sláva Pánu Bohu, že je milostivý aj k mojej hlúposti. Častokrát a mnohokrát ma zachránil aj nie preto, že som trpel pre ňo, ale že som trpel pre niečo iné. A utrpenie na tejto zemi bude. To povedal Pán Boh ešte v Genesis. Skrátka, každý, kto sa narodí do tejto zemi, na túto zem hriešnú, porušenú, bude trpieť. Bude v pote tváre pracovať a nebude to úplne raj.
Takže s tým treba rátať, že aj to utrpenie v našich životoch môže mať rôzne príčiny, ale apoštol Pavel sa tu zameriava na utrpenie a súženie, ktoré je vyvolané poslušnosti Kristovi. A tieto súženia môžu byť rôzne. To súženie sa môže začať v škole, keď všetci opisujú, všetci nejak si pomáhajú, ale my ako Kristovi sme pod tlakom, že my nemali by sme, keď sme Kristovi. Áno, to je tlak. To je tlak pre Krista. Je to v práci, keď každý si berie materiál zo stavby na domov, a aj mne by sa zišiel, ale však patrím Kristovi, nemal by som. Je to tlak, je to súženie pre Pána Ježiša. Keď sme poslaní zvestovať a my máme možnosť, alebo ja mám možnosť a som ticho a cítim v sebe, že mal by si dať čo povedať, teraz je možnosť, je to tlak. O tomto súžení Pavel hovorí. A chvála Pánu Bohu, že my v našej krajine ešte čelíme len takým, dalo by sa povedať, že ľahkým tlakom, ale sú krajiny, kde naozaj na kresťanov prichádzajú také tlaky, ktoré sú na hranici života a smrti. Keď som bol naposledy v Ukrajine, tak mi chlapci hovorili o kazateľoch, ktorí ostali na okupovaných územiach. Že aké veľmi ťažké situácie zažívajú. Že sú mučení, sú prenasledovaní, zatváraní. My zatiaľ tieto tlaky nemáme, ale môže sa nám stať to, čo v Korinte, že sa nám bude tak chcieť uniknúť spod tých tlakov, že si budeme hľadať iné cesty. Korinťania hovorili, že nemusíme byť svätí, my sme spasení a preto s našim telom si môžeme robiť, čo chceme. Ale to nie je správne. Ale z utrpenia a zo súženia apoštol Pavel hovorí to, že Boh dáva útechu. A hovorí to tak, že sú to spojené nádoby. Keď máte dva valce, si predstavíte sklenené a zo spodu sú spojené trúbkou, a jeden valec sa bude volať súženie a druhý potešenie. Keď budete liať do toho valca súženie, tak ten valec s potešením bude stúpať takisto. Apoštol hovorí, veď ako vo veľkej miere prichádzajú na nás Kristove utrpenia, tak sa nám skrze Krista v hojnej miere dostáva útechy. A toto je vec, ktorú si potrebujeme zapamätať a ktorá je zákonom. To není niečo, čo možno funguje a možno nie. Apoštol Pavel tu hovorí dvakrát to isté a ešte aj na svojom osobnom príklade ukazuje, že tak to je. Že nikto, kto trpí pre Pána Ježiša Krista, neostane bez pomoci, pokiaľ sa rozhodne neújsť spod toho tlaku. A tak, keď sme v súžení, keď nám je ťažko, môžeme veriť a môžeme vdúfať to, že Pán Boh vo svojom slove v tomto liste zasľúbil, že tieto veci sú spojené. Keď stúpa tlak, stúpa potešenie. A tak to je. Je to pravda, ktorú si potrebujeme my pripomínať. Každý deň, keď sa nám chce újsť spod tlaku nesprávnou cestou, nesprávnym smerom. Ďalšiu veľmi dôležitú vec o súžení a potešení, čo si môžeme všimnúť, je to, že to není vec medzi mnou a Pánom Bohom. Pozrite sa na ten text, koľko je tam interakcií. Boh potešuje nás, my máme potešovať. Keď nás Pán Boh potešuje, je to na potešenie iných. Hej, všimnite si, hovorí Pavel o sebe a aj o Korinťanoch. Takže potešenie je nie len niečo také, o čom nikto nevie, to je len medzi Pánom Bohom a mnou. Že len mňa Pán Boh nejak super mysticky potešuje a
Pavel hovorí, že my ako cirkev sme vodičmi potešenia. Že naše potešenie, ktoré je od Boha, keď ako sa píše, že Boh je Bohom všetkej útechy, tak ako ju príjmame my, nemá u nás skončiť, má nami pretekať, aby mohla potešovať iných. A ja si toto veľmi môžem uvedomovať v službe, ktorú robíme v Ukrajine, že naozaj modlitby a zdroje, ktoré Pán Boh dá niekde v Amerike, v Austrálii alebo ešte ďalej v Koreji, môžu cez cirkev, živú cirkev, prejsť až do Ukrajiny. A tam potešiť brata v Družkivke, ktorému každý deň na hlavu padajú bomby. A tak to je. A preto v cirkvi, v spoločenstve je veľmi dôležitá komunikácia. Tuto Pavel robí prostredníctvom listu. Píše. A píše nielen o tom, že Pán Boh nás poteší, ale píše aj o tom, ako je mu veľmi zle. Napísal, nechcem, bratia, aby ste nevedeli, jak ťažko som sa mal. Apoštol Pavel veľmi otvorene píše, že to súženie, ktoré na neho že ten tlak, ktorý on vnímal vo svojom živote, bol nadmieru ťažký. Nad jeho sily, dokonca hovorí, že zúfal nad svojim životom. A ja si uvedomujem, že aj my sa potrebujeme učiť komunikovať svoje súženia do cirkvi. Nemôže fungovať tento princíp potešovania a súženia, keď sme ticho. A preto je taká moja otázka na taký medzičas. Kedy si naposledy rozprával s bratmi a sestrami o svojom súžení? O takom najhlbšom, o tom, čo píše Pavel. O tom, že ti bolo na nič, že skrátka to, čo si zažíval, bolo tak ťažké, že to bolo ťažké. Že si bol zúfalý sám zo seba, zo svojho života. A hneď druhá otázka, kedy si bol naposledy vodičom potešenia? Kedy si naposledy reagoval na niekoho súženie, na niekoho tlak a mohol si byť tým, cez ktorého Pán Boh potešil? Dneska máme obrovské možnosti komunikácie. Máme sociálne siete, máme SMS-ky a rôzne, čo ani neviem, čo všetko je. Každú chvíľu mi dcera povie, že aha, a ja netuším, o čo mi ukazuje nejakú apku, kde sa dá komunikovať. Apoštol Pavel jednu z dôležitých vecí, ktoré nám tu hovorí, že je o tom, aby mohlo fungovať potešenie, musíme rozprávať o tom, čo nás trápi v našich životoch. Aby nás mohol potešovať. Áno, Pán Boh potešuje aj individuálne. A ja som mohol zažiť mnohokrát, keď som sa cítil veľmi sám, že Pán Boh cez svojho Ducha Svätého nás potešil. Ale je dôležité na rast cirkvi, pre službu evanjelia je to, aby sme rozprávali spolu o tom, čo nás trápi, ale takisto, aby sme sa učili aj správne reagovať na toto trápenie bratov a sestier. A to je teda výzva aj pre nás dnešného dňa, aby sme aj my hovorili, že nechceme, aby ste nevedeli. Učme sa, prosme Pána Boha, aby sme sa učili komunikovať naše súženia a aby sme vedeli byť zdrojmi potešenia. A nie zdrojmi, ale aby sme vedeli byť tí, čo prinášajú potešenie od Pána Boha. A ďalej apoštol Pavel rozpráva, dáva takú praktickú časť a hovorí o tom, ako to v praxi vyzerá. Ten princíp tlaku a záchrany. Keď som nad tým rozmýšľal, nad tým 8. a 9. veršom, ktoré sú dosť také ťažké, tak som si uvedomil jednu dôležitú vec, a to je to, že aký je rozdiel medzi nami, ktorí veríme v Pána Ježiša, v jeho milosť a vo večnosť, a tými, ktorí nie. Tí, čo neveria, majú
to, čo zažívajú, to, čo ich môže naplniť, len od narodenia po smrť. Tam potrebujú vobchať celé svoje bytie, celú svoju starosť, celé svoje trápenie, všetko. A tak aj žijú. Snažia sa, aby sa za ten čas krátky, niekto kratší, niekto dlhší, snažili čo najlepšie sa mať, čo najviac sa tešiť, čo najviac prijať dobrého a skrátka naplniť to svoje bytie. My máme úplne iné spektrum. Začína sa narodením a končí vo večnosti, kde nekončí. Len niekedy my máme tú optiku tých ľudí, ktorí neveria. A takisto naše životy by sme chceli, vnímame len cez život od narodenia po smrť. A tak niekedy aj žijeme a tak niekedy pristupujeme aj ku službe, ku evaníliu, ku misii. Že najprv sa chceme mať dobre, naplniť tých pár rokov, čo tu máme a na tú večnosť nejak, nehovoríme, že neveríme, ale niekedy tak nežijeme. A tu apoštol Pavel hovorí o skúsenosti, ktorá ho doviedla až do bodu, kedy on už ten čas nevidel. Hovorí, že prijali nad sebou ortiel smrti. Ten tlak bol taký veľký, že už nebolo svetlo na konci tunela, v tom ponímaní neveriaceho. Zrazu bol na konci. A hovoril, že musel zmeniť svoje zmýšľanie, musel prijať to, že zomre, aby prestal dôverovať sebe a začal dôverovať Bohu, ktorý kriesí mŕtvych. Presunul svoju nádej nie z toho, čo je teraz, ale presunul svoju nádej z toho, čo bude. Tak veľmi podobne, ako to hovorí naše zborové heslo. Že tie naše stány budú strhnuté a to podstatné nás ešte len čaká. A toto si my potrebujeme pripomínať, keď čelíme tlakom. A ja som to mohol zažívať aj teraz, keď sme boli na východe Ukrajiny a boli sme v Družkivke, kde je dedina, ktorá je blízko frontu a keď som si lahol do postele v podkrovi, tak jednak, že v takom pozadí sa ozývajú stále také buf, buf, buf. No ale zrazu dopadla raketa blízko. A tak, že zatriasla celou modlitebňou a tak. A vtedy sa mi to, že som pred 3 dňami strátil kľúče od Mitsubishi, bolo úplne nepodstatné. Bolo to úplne jedno. Aj to, že moja žena trpela tu, lebo nemala auto, skrátka som prišiel do bodu, kedy nebola otázka, čo ma trápi v živote a či mám zaplatené odvody a tak, ale prišla otázka, či verím Bohu, ktorý kriesí mŕtvych. A som si uvedomil, že jak často žijem tak, že toto ma vôbec nezaujíma, či budem skriesený alebo nie. Žijem tak, že len toto, čo tu mám, tento môj život, to je to podstatné. To je to, o čo sa musím starať. Ale Pán Boh hovorí Korinťanom, že nie. Že to, čo je podstatné na tomto svete, v tomto našom živote, je to, aby sme mali milosť, aby sme prijali Pána Ježiša ako toho, ktorý kriesí mŕtvych pre obeť svojho syna, a to, aby sme naplňali jeho poslanie. Aby sme ďalším a ďalším zvestovali to, že môžu byť zachránení. Že ich život sa nekončí smrťou, ale že sa môže vtedy len začínať. A je to náročné, keď nám je dobre. Keď sa nič nedeje. Ale preto máme Božie slovo, ktoré nás vedie v tom správnom rozmýšľaní. A tak nakoniec apoštol Pavel píše ďalej, nezomrel, neskončil sa jeho život, píše, že on nás vyslobodí, ešte vyslobodí a že nás vždy znovu vyslobodí. A je zaujímavé, že túto časť spája
že nás vždy znovu vyslobodí, spája s takou podmienkou, ak nám budete pomáhať aj vy modlitbou za nás. Tu je ukázané, aká je veľmi dôležitá modlitba. A ja to môžem vnímať takisto pri každej ceste do Ukrajiny, že je veľmi dôležité, že sa modlí za nás cirkev. A môžem povedať, mnohokrát sa ma ľudia pýtajú, že či sa nebojím. No, bojím. Ale cirkev sa modlí. Toľko ľudí, a ja keď idem, tak dávam do rôznych denominácií vedieť a práve preto, ako tu Pavel píše, že ak nám budete pomáhať aj vy modlitbou za nás. Takže je dôležité, aby sme sa modlili za tých, ktorí sú pod tlakom. Aby sme sa modlili za misionárov, ale aby sme sa modlili jeden za druhého v tom zmysle, aby sme vedeli ustať tie tlaky. Aby nás Pán Boh, aby sme vedeli prijať potešenie a z tlaku išli tým správnym smerom. Neušli od Neho, ale vytrvali v tom poslaní. A tak dve také otázky na záver, ktoré by som chcel položiť, alebo také úvahy, je to, aby sme rozmýšľali o tom, či komunikujeme Božie potešenie a či sme ochotní komunikovať aj svoje súženie bratom a sestram. A druhá vec je to, že keď rozmýšľame nad svojim životom, či nad ním rozmýšľame ako to, že náš život ešte len čaká vo večnosti, alebo nad ním rozmýšľame, ako keby večnosť nebola. Tak potrebujeme rozmýšľať nad týmito našimi vnútornými nastaveniami, aby sme do nových vecí, ktorý napríklad aj detský tábor, ktorý nás čaká, do nových vecí, ktoré sú v našich životoch, do vecí, aby sme boli zvestovateľmi Božej milosti, aby sme išli s vierou, že keď kvôli tomu prídu na nás tlaky, aj tie najhoršie, tak náš život, aj keď bude plný náročných vecí a utrpenia, sa začína až vo večnosti. Nie je našou potrebou, aby sme ho tu naplnili do sytosti dobrými vecami. A tak rozmýšľajme nad súžením a útechou v našich životoch. Či veríme, že sú to spojené nádoby, že keď príde súženie, príde aj potešenie? A či veríme v Pána Boha ako toho, ktorý kriesí mŕtvych? Amen. Postane teraz v modlitbám a môžeme sa modliť Pánu Bohu a môžeme mu ďakovať za potešenia, môžeme mu predkladať naše súženia a môžeme mu ďakovať za to, že on je ten Boh, ktorý má všetky zdroje. Pane, chceme to aj my tak vyjadriť, ako aj za nás to napísal Pavel, že požehnaný Boh a Otec nášho, Pána Ježiša Krista, Otec každého potešenia. Lebo sme to mohli mnoho raz zažiť a zažívame. A Ty si Boh, ktorý sa nemeníš, a si ten istý včera aj dnes, až na veky, a veríme, že Tvoje potešenia neprestanú aj s celou cirkvou, ale aj pri každom jednom osobne, keď sa k Tebe úprimne obraciame a prosíme o pomoc, o útechu a Ty
si v tomto láskavý, Pane, ďakujeme za to a prosíme, aby sme to, čo keď tú útechu prežijeme, o tom podali aj svedectvo, čo sa nám tu stalo. A tak ti za to ďakujeme, že tvoje slovo je mocné a živé a že dnešný deň sme z neho mohli načerpať. Amen. Amen. Pane Ježišu, ale ti ďakujem za tvoje slovo. Ďakujem ti za to, že pri každom súžení ty si ten, ktorý nás potešuješ. Ďakujem, že aj v mojom živote to môžem vidieť ja. Je to niekedy aj smutné, že práve pri súžení, Pane, viac hľadám teba. A tak prosím, aby si ma naučil byť pri tebe blízko, nielen v súžení, ale aj v dobrých časoch. Ďakujem ti veľmi, Pane, za to, že ty nedovolíš toho súženia viac, ako dokážeme zniesť. Ďakujeme, že ty si našou istotou aj nádejou. Amen. Amen. Pane Ježišu, tak som ti tiež veľmi ďakoval za tvoje slovo. Pane, ďakujem ti za to, že upriamuješ náš pohľad na teba, Pane, aj v súženiach, aj v tom všetkom, čo môžeme prežívať. Že môžeme vedieť, že aj v súženiach, Pane, môžeme prijímať potešenie. Že aj v súženiach, Pane, ty si blízko. Že sa nám nevzdialuješ, ale prichádzaš asi bližší a osobnejší ako kedykoľvek predtým. Pane, vďaka ti za tvoju milosť, za to, že si nám aj napriek našej nevernosti, Pane, ty stále milostivý. Pane, vďaka ti za tvoju lásku, za to, že sa mohla prejaviť na kríži, Pane. Za to, že naša duša, náš život má jasný cieľ, Pane, a že môžeme vedieť, že naše životy smerujú k Tebe, Pane, a že nemusíme upriamovať toľko našej pozornosti na to telesné, na to, čo je na tejto zemi, ale aby sme sa viacej sústreďovali, Pane, na Teba, na Tvoje kráľovstvo, na to, čo Ty máš, Pane, ako prioritu. Amen. Amen. Ďakujem ti, Pane, že žijeme v takom štáte kresťanskom, že nesúžujú nás sem tam, možno v maličkostiach niektorí ľudia, ale všeobecne nemáme to, čo majú na Ukrajine, a preto prosím, Pane, aby si ich utešoval a verím tomu, že aj utešuješ v tých súženiach. Strašne asi, čo tam prežívajú. No, možno nie je to až tak dobre, že my v takom žijeme až tak, že skoro nezaspíme. To tiež asi nedobre a preto prosím, Pane, aby sme boli bdeli a aspoň, aby mali srdce také, aby sme mohli pomáhať modlitbami alebo niečím, čím Ty nám dáš tým, ktorí naozaj v súžení a trpia. Amen. Amen. Drahý nebeský Otče, tak ti chcem veľmi ďakovať za tvoje slovo. Ďakujem ti za to, že si nám dnes pripomenul to, že ty si ten, ktorý dávaš spásu cez tvojho syna Ježiša Krista. Ďakujem ti za to, že si nám pripomenul to, že keď budeme kráčať s tebou, tak nezatajil si nám, že budú problémy. Ďakujem ti za to, že si nám veľmi otvorene povedal, že budeme mať súženie, keď budeme kráčať za tebou, keď budeme ako ty. No ďakujem ti za to, že aj dnes si nám pripomenul to, že ty si súženie pre teba spojil s útechou od teba. Ďakujem ti za to, že si nám dnes pripomenul, že je to pevne spojené, lebo si to ty tak urobil. Ďakujem ti, Pane, za to, že naša nádej, ktorú si nám dal pre milosť tvojho syna,
sa nekončí s našou smrťou, ale pokračuje do večnosti. Odpusť nám, Pane, ako to, že keď občas žijeme a rozmýšľame, tak žijeme a rozmýšľame len tak, ako keby aj my sme končili smrťou. Ďakujem Ti za to, že nám pripomínaš aj dnes, že nás čaká večná sláva s Tebou. A tak prosím, aby sme aj naše životy, aj to poslanie, ktoré si nám dal, aj tie naše kroky viery robili s týmto zreteľom. Že náš život sa tu nekončí. A aj keď bude naplnený utrpením pre Teba, je to len zlomok toho, čo nás čaká. Tak Ti ďakujeme za to, že môžeme mať túto nádej. Ďakujem Ti za to, že nám ju dnes pripomínaš. Ďakujem Ti, Pane, veľmi za to, že si nám pripomenul aj silu modlitby. A tak nech sme aj my tými, ktorí nesú druhých na modlitbách, ktorí sú v tej reťazi potešenia. A nakoniec, Pane, prosím ťa, aby sme vedeli rozprávať aj o svojich súženiach. Tak ako Pavel, tak aby sme ani my nezatajovali to, že nám je ťažko. Aby sme nezatajovali to, že sme v náročných situáciách, ale aby sme tak dokázali s bratmi a sestrami to prinášať pre Teba, tak ako prinášať súženie, tak aj prinášať potešenie. Tak buď nám v tom milostivý, Pane, veď nás a nech aj budúci týždeň, ktorý je pred nami, môže byť takým správnym rozmýšľaním o súžení a potešení. Amen. Spievajme prosím spoločne pieseň aj s našou pravidelnou zbierkou.